že dneska potenciálne sa nám naskytla šanca získať jedno auto za dobrú cenu, má to taký decentný problém. Čiže to je jedna jednotka, 44 kW, hej, do ST6 Coupe, excelentne. Dobre, čiže dalo sa to rukou ešte viac posunúť, which is shocking. Vidíš, tu je uloženie čapu, no. V tomto púzdre je a on sa z neho vyrval von proste, to je celé. Tu je, vidíš, kulička. Vyzerá to síce tragicky, ale to je, ja si myslím, že keď vymeníme to rameno. To rameno maximálne ešte ten tlmič. Hej, vymeníme rameno, potom už sa s tým bude dať ísť a zistíme, že keď sa tu iba kúsok prejdeme, že či je ešte poloozlá, či prevodovka v pohode. To je raid, vole. To je raid. Tu? Not so much. Deň 2 opravy. Máme za sebou Vercajk. Nové rameno. To je najkrajší zvuk, aký môžeš počuť, keď voľneš kolesa. Bojujeme tu s tým, že nemáme moc kde ten zvíhak dať. Dobre, to stačí. No ešte. Môžeš. Dobre, veľa z toho vypadlo. Au, brzdové, ne? Pícham ma do ruky kort. To je vlastne. Ja, akože blicky si myslíš? A ty vole, možno to aj pôjde. No, paráda. Au. Si neskutočný, počúvaj. Dopkám si uši. Čakaj, hej, stačí sa ti och. No skús. Jo. Raziť. Už si to dal. Potrebujeme trochu manipulačného priestoru s tou tehlicou, s tým tlmičom, aby sme to priťahli k sebe a vedeli vraziť polovoz do prevodovky. A na to sa nám celkom hodí, keď dáme dole čap riadenia, to je tú kúpeľú VDčku. No, skúsime teraz, potrebujeme dvihnúť prevodovku pár milimetrov, aby sa tam dostala polovoz. Vydrž. Hej, polovoz sa nám podarilo trafiť do prevodovky. Potrebujeme dotiahnuť rameno, vlastne všetky veci, zapojiť čap riadenia, tyčku stabilizátora a teoreticky uvidíme, či tam je, čo tam je ešte zle. Ideme sa pokúsiť posunúť autom. Sice nie olej ešte v prevodovke, nejaký tam zostal, ale... Baterka mŕtva? Ja. Nevydáva to žiadne divné zvuky zvonka. No radšej, do lesa. Vyzerá to OK. A? Praská to? Niečo? So it works, sort of. Sort of, už vydal. Ďalšia vec ako tu, že? No tak ten určite musí ísť. Dneska už by sa nám malo podariť to dať dokopy, lebo máme nové kotúče. Máme nový šrob, ktorý sme strhli a možno už dneska auto pôjde preč. To som nechcel chytiť zrovna z prednej strany. Tak nejak. Kokos! Kámo. To je zlé. Ale to, že akože nie je veľkú silu na toto. Aký máš problém s autom? Máš vôľu v kotúče. Tá praskila končí niekde tu a začína niekde tu. Poloz je... Robí to také divné zvuky. Teraz to príde. A. Čo je v príručke, že nepotrebujete žiadne špeciálne náradie na to, aby ste napustili olej do prevodovky. Ako kľúčku na okno nepovažujem až také špeciálne náradie, ale pri úprave auta to asi nie je úplne. Je tam totiž štvorcová diera. Teraz vyčistíme nový kotúč, nasadíme. Tuj. Cvak. Dobre. No, uvidíme, čo sa nám podarí zistiť. Dobre som to zatiahol, čo? Mega. A? Počujem polos. Jak nové, čo ti poviem. Toto sa neodvážim ísť rýchlejšie.
Vydáva to nejaké pazbuky. Okamih pravdy. Well, that worked. Čiže auto vyzerá, že OK, akože ide. Cinga výfuk, ale ináč OK. A museli sme počkať na prípravok, vďaka ktorému vieme uvoľniť šroub na napúšťanie oleja do prevodovky a ten vyzerá takto. Je vlastne štvorcový konec, 5 eur to stálo, čiže nie je to taká tragédia, ale musíte to objednať a čakať na to. Takže teraz v princípe by sme mali doliať olej a toto, ty vole, aký kartón. Len tu mi zavádza káblový zväzok. Aha. A tu zase nemám dobrú no, tým, že je to štvorec, tak nemáš toľko úloh, ktorých to môžeš nasadiť. Tu to nemôžem dať, tu co? Chceš kladivo? No hej. A je. A už to je. Vytieklo, čo mohlo. No, ale nie, tak toto sa naplňa tak, že plníš, kým to neteče. Čiže keď sa niečo mine... Čistočky. No, super. Pacient má infúziu zavedenú. Lift pool. Hej, pomaly, je to husté, jak svinia. Dotiahnuť a sme. Ideme sa pohnúť smerom do Bratislavy, koľko to je? V pohode. 20 km možno? 35. 35? To sa nezdá. Congratulations, sir, you didn't die. No ale... Je to sketchy? Veľmi. Tá poloos je v hajzli úplne a sa to zhoršilo do cestu. Aha. Dobre, čo? That's not good. Že či tie stabilizačné čeky sa len nepovolilo, lebo môže sa povoliť a to robí tiež dosť No, okay. To sa mi stalo raz, že som ich vyšrobovala proste a začala na tom závite, ale bola toľko to vyšrobované. Aha, okay. To robilo tiež dosť veľký krával. No to je otázka, či chceme do toho vrážiť ďalšie prachy. 100 minimálne to zožere ešte. No určite tá poloos tá je na 100%. OK, čiže polos potrebujeme. Máme náhradný tlmič, tehlicu, síce neúplne ideálnu, a polos. A pokúsime sa vymeniť polos najprv, lebo tá je určite zlá. Tak iné nebolo. Ale už si to povolil trošku. Hej, dobre. Teraz nám asi vyteče trošku oleja z pravodovky. Zostal nám ešte nejaký? Myslím, že ostalo kus. Dúfam, že ne, lebo sa mi nechce riešiť, ale na druhej strane, ako to je momentálne. List of our concerns. That was easy. Tada. Tada. Hej. Dobre. Čiže vybrali sme, že je polos, zachytili sme dokonca olej, ktorý použijeme znovu. Ok, nová polos, jednu, teda náhradná. Otoč to k sebe, opačne. No vidíš, takto to má ísť. To je iný zvuk niečo. Nerobí to, že... Hej. OK, čiže auto je zložené. Len zavrieť kapotu a ísť to vyskúšať. Uvidíme, či tá náhradná polos je dobrá, lebo tým, že je použitá, tak nikto netuší. Vyzerala OK. Tak som sa prešiel iba na pár metroch tuto na tejto ceste a vyzerá, že všetko zmizlo. Žiadne trieskanie, žiadne búchanie. Bola aj uvoľnená tyčka stabilizátora, to robilo kravál. Ešte uvidíme, Maťo sa s tým prejde, lebo on to šoféroval dlhšie, tak on vie, čo tam ešte má hľadať. Pôjdeme s tým trošku rýchlejšie, asi mimo mesto a uvidíme. Takže dobré správy, auto zvládlo vyše 100 km cestu a rôzne problémy, ktoré sú. Jeden, ktorý sa vyriešil, je, že sme vymenili čelné sklo. Že už tu není prasklina. To je najdrahšia investícia na celom aute v princípe, ale nedá sa bohužiaľ okolo toho nejakým spôsobom ísť. Táto lišta je už objednaná, takže to bude v cajku. Táto kapota, keby sa nám podarilo zohnať za nejakých 30-40 eur v správnej farbe, tak by sa to oplatilo vymeniť viac, to už nemá zmysel. No, najväčší problém, čo sa týka karosérie, sú tieto prehnuté miesta, ktoré nemá zmysel riešiť vzhľadom na cenu opravy. A to, že ide iba o estetickú vec. Inak akože v pohode to auto.